Bratia a sestry, vítam vás na našich mimoriadnych alebo špeciálnych videoslúžbách Božích. Na úvod by sme spoločne spievali ako úvodnú pieseň Žalm číslo 23. Budeme spievať pieseň číslo 153. 153. Thank you.
Milosť vám a pokoj od Boha, nášho Otca i od nášho Pána Ježiša Krista. Bratia a sestry, slovo Božie pre posilnenie našej viery čítame v Evanjeliu podľa Lukáša. V 9. kapitole vo veršoch 57 až 62 takto. Keď šli, povedal mu kto si cestou. Pôjdem za tebou, kamkoľvek by si išiel. Odpovedal mu Ježiš. Líšky majú dúpetá a nebeskí vtáci hniezda, ale syn človeka nemá, kde by sklonil hlavu. Inému zas riekol, pod za mnou. Ale ten povedal, dovol mi najprv odísť a pochovať si otca. Odpovedal mu, nech si mŕtvi pochovávajú svojich mŕtvych, ale ty choď a zvestuj kráľovstvo Božie. A ešte iný povedal, pôjdem za tebou, Pane, ale dovol mi najprv rozlúčiť sa s domácimi. Ježiš mu však povedal, kto položí ruku na pluh a obzerá sa späť, nehodí sa pre kráľovstvo Božie. Blahoslavení sú tí, ktorí počúvajú Božie slovo i zachovajú ho vo svojich srdciach. Amen. Ako hlavnú pieseň budeme spievať pieseň číslo 390. 390. Pod krížom.
bratia a sestry, skloňme sa teraz k modlitbe. Náš nebeský Otče, všemohúci Bože, aj v tejto smutnej chvíli prichádzame pred Teba, ale zároveň vieme, že to nie je len smutná chvíľa. Hoci naša krajina prežíva veľmi ťažkú skúšku, predsa môžeme vedieť, že nie sme sami, ale že Ty na nás hľadíš a môžeme Teba prosiť o milosť, o odpustenie, o to, aby si nám dal nádej do našich srdc. Prežívame aj tretiu pôstnu nedeľu. A tak ťa chceme poprosiť, aby sa naše mysle upriamili na Tvojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista. Chceme sa teraz, Pane, stíšiť a načerpať posilnenie do ďalšieho týždňa, ktorý je pred nami. Vyznávame Ti svoje viny, svoje hriechy, všetko, čím sme ťa zarmútili. A chceme ťa poprosiť o Tvoju pomoc, o Tvoje požehnanie, aby Tvoje slovo sa dotklo našich srdc. Amen. Slovo Božie, bratia a sestry, ktoré bude základom tohto kázania, je napísané v 25. žalme v 15. verši, kde čítame: Moje oči sú upreté vždy na Hospodina, lebo On mi vyprostí nohy z osídla. Toľko je slov Písma svätého. Pred kázňou budeme spievať pieseň číslo 151. 151. Bratia a sestry, slávime dnes tretiu pôstnu nedeľu. Táto tretia pôstna nedeľa má aj svoje meno. V latinčine sa táto nedeľa nazýva ako okuli, teda oči. Takto totiž začína biblický verš, ktorý je určený práve na dnešnú tretiu pôstnu nedeľu. Moje oči sú upreté vždy na Hospodina, lebo On mi vyprostí nohy z osídla. Je to do istej miery aj taká metafora. Oči tu neznamenajú len ten orgán, ktorý skúma očný lekár. Oči tu predstavujú v tomto texte aj našu myseľ. Na čo sa pozeráme, kam hľadíme, na čo sa koncentrujeme. Tento text tam hovorí veľmi jasne, na koho majú byť upreté naše oči? Moje oči. Moje oči sú upreté vždy na Hospodina, lebo On mi vyprostí nohy z osídla. Je to veľmi dôležitý text, ktorý nám ukazuje na to, aby sa naša myseľ
koncentrovala na Hospodina. Aby sme na Neho hľadeli. Prečo? Odpoveď je veľmi jednoduchá. Lebo On mi vyprostí nohy z osídla. Osídlo je trochu staršie slovo, bežne sa už nepoužíva. Môžeme namiesto toho slova osídlo použiť slovo pasca. Alebo nejaká ťažká, náročná situácia. Keď sme sa do niečoho priplietli, keď sme sa v niečom zamotali, keď sme v nejakom probléme. Vtedy je dôležité hľadieť na Hospodina. Na Neho sa upierať, v Neho dúfať, k Nemu sa obracať. Moje oči sú upreté vždy na Hospodina, lebo On mi vyprostí nohy z osídla. Tento biblický verš sa zvykne spomínať vždycky každý rok počas tretej pôstnej nedele. Ale v tomto roku má tento text obzvlášť taký silný význam. Ako iste viete, naša krajina je vo veľkom nebezpečenstve. Predstavitelia štátu otvorene priznávajú, že sú nutné veľmi prísne opatrenia, lebo naše zdravotníctvo by výrazný nárast tejto choroby proste nezvládlo. Sme zamotaní v ťažkom probléme. A kresťanom nám tu znieje jasná výzva Božieho slova aj dnes. Moje oči sú upreté vždy na Hospodina, lebo On mi vyprostí nohy z osídla. Na túto nedeľu je však určený ešte jeden text novozákonný, ktorý doplňa ten starozákonný text. Počuli sme ho už na začiatku v lekcii, ale teraz si tento text ešte raz prečítajme. Tiež je tam veľmi podstatný dôraz na oči, kam hľadíme, kam sa upierame. V 9. kapitole Lukášovho evanjelia v 57. a 62. verši čítame. Keď šli, povedal mu, kto si cestou. Pôjdem za tebou, kamkoľvek by si šiel. Odpovedal mu Ježiš. Líšky majú dúpetá, nebeskí vtáci hniezda, ale syn človeka nemá, kde by sklonil hlavu. Inému zas riekol. Poď za mnou. Ale ten povedal. Dovol mi najprv odísť a pochovať si otca. Odpovedal mu. Nech si mŕtvi pochovajú svojich mŕtvych, ale ty choď a zvestuj kráľovstvo Božie. A ešte iný povedal, pôjdem za tebou, pane, ale dovol mi najprv rozlúčiť sa s domácimi. Ježiš mu však povedal, kto položí ruku na pluh a obzerá sa späť, nehodí sa pre kráľovstvo Božie. Je tu niekoľko príbehov. Čo majú tieto príbehy spoločné? Ide o také jednoznačné rozhodnutie pre Pána Ježiša Krista. Naša krajina sa považuje za kresťanskú. Na základe štatistiky, možno aj histórie, štatistika hovorí, že veľké percento našich obyvateľov sa hlási ku kresťanstvu. Ale čo je dôležité, na čom naozaj záleží, nie je to, čo hovorí štatistika o kresťanstve. Ale kľúčové je to, koľky v našej krajine naozaj nasledujeme Pána Ježiša Krista. Čo to znamená nasledovať Pána Ježiša Krista? On je teraz v nebesiach. Keď žil na tejto zemi, bolo to možno jednoduchšie, ten malý okruh učeníkov ho fyzicky nasledoval, videli ho svojimi fyzickými očami a jednoducho šli za ním.
Po nanebovstúpení však nasledujeme Pána Ježiša Krista už inak. Nasledujeme ho tak, že sa riadíme jeho slovom. A tieto príbehy nám hovoria, aby sme tak jednoznačne sa rozhodli a úplne jednoznačne nasledovali Pána Ježiša Krista. Nie je to jednoduchá vec. Ľudia v tomto príbehu majú všelijaké výhovorky. Ten prvý hovorí veľmi oduševnene. Pôjdem za tebou, kamkoľvek by si šiel. Tomu však Pán Ježiš povedal, líšky majú dúpetá a nebeskí vtáci hniezda, ale syn človeka nemá, kde by sklonil hlavu. Ukazuje mu na to, že to nebude jednoduché. Že to bude ťažké. Ďalší majú rôzne podmienky, ale Pán Ježiš vždycky každého vedie ku tomu, aby jednoznačne ako prioritu vo svojom živote mal nasledovanie Pána Ježiša Krista. Špeciálne sa dnes zdôrazňuje najmä ten 62. verš, kde je napísané slovo Pánovo, kto položí ruku na pluh a obzerá sa späť, nehodí sa pre kráľovstvo Božie. Pán Ježiš použil jedno prirovnanie z bežného života, keď niekto oral, tak sa musel dívať dopredu, musel pevne držať ten pluh a musel sa dívať, ako ten pluh orie, aby oral rovno a priamočiaro. Na dnešnú dobu skúsme si predstaviť človeka, ktorý riadi vozidlo, alebo bicykel, alebo motocykel. Je dôležité, aby hľadel dopredu. Aby bol koncentrovaný. Aby mal jasný cieľ a išiel za ním. Kto položí ruku na pluh, obzerá sa späť, nehodí sa pre kráľovstvo Božie. Je teda dôležité, aby sme neboli takí nestáli. Aby sme neboli takí, že by sme išli na obe strany. Ale aby sme sa jednoznačne rozhodli pre tú Božiu cestu. Aby sme dôverovali Pánu Bohu aj vo chvíľach pokoja, ale aj vo chvíľach, keď príde nejaká skúška. V starom zákone máme jeden výstižný text, tiež je to žalm, ale iný, žalm 121, kde v prvom a druhom verši čítame: pozdvihujem si oči k vrchom, odkiaľ mi príde pomoc. Od Hospodina moja pomoc, ktorý učinil nebo i zem. Kto nám teda pomôže? Takto sa pýtal žalmista. Díval sa k vrchom, díval sa na horizont, pýtal sa, odkiaľ mi príde pomoc. Na vrchoch v Izraeli sa neraz odohrávala modloslužba. Tie vrchy v Izraeli mali síce niekedy aj dobrý význam, veľa dobrých vecí sa udialo aj na vrchoch v Izraeli, ale niekedy vrchy mali taký modlársky charakter, keď sa na vrchoch realizovala modloslužba. A tento žalm, alebo tieto verše majú v sebe ten význam voľby. Kde sa budem dívať? Kde budem hľadať pomoc? Kto nám pomôže? Odpoveď je jasná. Od Hospodina moja pomoc, ktorý učinil nebo i zem. Keď čítame Starý zákon, vidíme, že Boží ľud nieraz bol taký prelietavý. Vo chvíľach, keď im bolo ťažko, obracali sa k Bohu, prosili Pána Boha o pomoc, ale keď prišli roky pokoja, tak nieraz na Pána Boha zabudali. Dôležité je,
mať s Pánom Bohom vybudovaný naozaj hlboký vzťah. Aby keď prídu tie ťažké chvíle, ťažké dni, aby sme neprepadli strachu, zúfalstvu, beznádeji, panike. Ale aby sme presne vedeli, kde je naša pomoc. Od Hospodina moja pomoc, ktorý učinil nebo i zem. Skúsme teraz, bratia a sestry, tieto texty, ktoré sme teraz si prešli, aplikovať na našu situáciu. Začali sme 25. žalmom, kde je napísané v 15. verši: Moje oči sú upreté vždy na Hospodina, lebo on vyslobodí mi nohy z osídla. Samozrejme, môžeme mať osobne všelijaké ťažkosti. Tie osídla, pasce môžu mať mnohorakú podobu v našich individuálnych životoch. Ale to, čo prežívame v tomto pôstnom období ako celok, ako krajina, je obava z tej nakazlivej choroby. A už sa začínajú ukazovať všelijaké javy. Niektorí sa obetujú, niektorí pomáhajú, ale sú aj takí, ktorí hľadia len na seba, ktorí prepadajú prílišnému zúfalstvu, panike a snažia sa predovšetkým vlastné potreby naplniť. Možno ste čítali, bratia a sestry, že už pomaly vznikajú incidenty, konflikty v nakupných centrách, keď ľudia sa hádajú o isté druhy nedostatkového tovaru. Nie je to jednoduchá vec, ale teraz je dôležité, aby sme naozaj hľadeli na Hospodina. Modlili sa k nemu, lebo tento text nám zasľubuje, že on nás vyslobodí z tejto situácie. Ale čo to pre nás konkrétne znamená, ako máme hľadieť na Hospodina? Máme mu dôverovať? Máme sa vytrvalo modliť, úpenlivo sa k nemu modliť a možno aj pristúpiť ku skutočnému pôstu, prosiť Pána Boha o to, aby sa nad nami zmiloval, aby nám odpustil naše viny, naše hriechy, aby predlžil čas svojej milosti a aby zastavil túto chorobu. Okrem modlitby však je dôležité aj rešpektovať nariadenia štátnej moci, vrchnosti. Vrchnosť niekedy sa môže spreneveriť svojmu poslaniu. Vrchnosť niekedy môže kresťanov prenasledovať. A tak to bolo neraz aj v dejinách tej prvej cirkvi. Predsa však nový zákon hovorí o tom, že kresťania majú rešpektovať vrchnosť. Máme viacero takých textov v Biblii. Prečítam z prvého listu apoštola Petra, 2. kapitola, 13. verš. Poddaní buďte kvôli Pánovi, každému ľudskému zriadeniu. Či už kráľovi ako najvyššiemu, alebo vladárom, ktorých on posiela trestať všetkých, čo zle robia, a chváli tých, čo dobre robia. To je 13. a 14. verš 2. kapitoly 1. listu apoštola Petra. Čo tento verš znamená v našej dnešnej situácii? Je dôležité, okrem modlitby, aj rešpektovať nariadenia štátnych orgánov. Začneme tou najnižšou úrovňou. Či je to nejaké rozhodnutie starostu alebo zastupiteľstva, rozhodnutie primátora, mesta alebo kraja, župana, alebo to je pokyn, nariadenie vlády. Ako kresťania v tejto neľahkej situácii máme rešpektovať nariadenia vrchnosti, ktorá má zodpovednosť v rámci svojich možností a nástrojov riešiť túto situáciu. To je veľmi dôležitý ten prvok spolupráce.
Máme sa modliť, ale máme aj podnikať isté konkrétne kroky, aby sa táto nákaza, ktorá nás ohrozuje, nerozšírila. A je tu potom ešte jeden rozmer, rozmer praktickej pomoci. Snažme sa pomáhať svojim blížnym. Tie osobné kontakty majú byť teraz čo najviac obmedzené. Teraz však môžeme využiť to, čo sa niekedy kritizuje, sociálne siete. Ale máme aj tie staršie prostriedky komunikácie, ktorá je neškodlá. Môžeme siahnuť po mobiloch, môžeme dokonca siahnuť aj po pevnej linke. Môžeme zavolať svojim blížnym, môžeme povzbudiť osamelých. V niektorých prostrediach, v niektorých obciach, mestách je dôležité aj ponúknuť nejakú praktickú pomoc pri nákupoch. Tu sa nedá predpísať presne, čo máme robiť, ale dôležité je mať otvorené oči a srdce a snažiť sa pomáhať našim blížnym. Ale nad tým všetkým má byť to, čím sme začali túto dnešnú kázeň. Teda ten biblický text nám to jasne hovorí z 25. žalmu, ktorý je určený na dnešnú 3. pôstnu nedeľu. 25. žalm, 15. verš. Moje oči sú upreté vždy na Hospodina, lebo on vyslobodí mi nohy z osídla. Takže hľaďme na Hospodina. Dívajme sa na neho uprene. Pokorme sa pred ním a modlíme sa za nás aj za našu krajinu. Amen. Poďte teraz, bratia a sestry, a skloňme sa k modlitbe. Náš nebeský Otče, všemohúci Bože, prichádzame k tejto chvíli, v tejto chvíli ku Tebe a chceme Ťa chváliť za Tvoju milosť. Chceme Ti ďakovať za Pána Ježiša Krista, ktorý prišiel na tento svet, ktorý úprene hľadel na Teba, neodbočil z tej cesty, ktorou mal kráčať, ale naplnil to poslanie, ktoré si mu dal. Trpel za nás a zomrel za naše hriechy. Chceme ťa poprosiť, Pane, aby sme v tomto pôstnom období naozaj prehlbili svoj vzťah ku Tebe. Aby sme hľadeli na Teba. Aby sme čítali Tvoje slovo. Aby sme dávali dobrý príklad aj ostatným v tom, že budeme rešpektovať nariadenia vrchnosti štátnej moci na všetkých úrovniach. Prosíme za tých, ktorí potrebujú pomoc. Modlíme sa za chorých, či už tých, ktorí ochoreli tou nákazlivou chorobou, ale pamätáme aj na iných chorých, ktorí majú iné choroby a tiež to nie je jednoduché ochorieť v týchto chvíľach. Prosíme ťa za všetkých, ktorí v týchto dňoch musia riešiť pohreby svojich blížnych, lebo ľudia aj v týchto dňoch umierajú a je veľmi ťažké v týchto dňoch zariadovať, vybavovať aj organizovať pohreb. Chceme ťa prosiť, aby si ich pomohol a povzbudil ich. Prosíme ťa o múdrosť tých, ktorí majú moc rozhodovať. Prosíme ťa za všetky úrovne riadenia. Prosíme ťa za starostov, primátorov, županov. Prosíme ťa za vládu, za vládnych predstaviteľov. Chceme ťa prosiť, náš nebeský Otče a Bože, za nemocnice, za riaditeľov nemocníc, za lekárov, za zdravotné sestry. Prosíme ťa za ďalšie povolania, ktoré musia v týchto dňoch zabezpečovať mnohé veci. Prosíme ťa za šoférov autobusov, prosíme ťa za policajtov, prosíme ťa za predávačov, predávačky. Prosíme ťa, náš nebeský Otče a Bože, aby si všetkým týmto zamestnaniam, povolaniam pomáhal. Prosíme ťa aj za nás ostatných, aby sme naozaj im nesťažovali ich prácu. Aby sme rešpektovali tie pokyny, ktoré sú nám dané. Obraciame sa však k Tebe, náš nebeský Otče a Bože, lebo vieme, že Ty to všetko môžeš zastaviť.
Vyznávame Ti, Pane, naše hriechy, našu ľahostajnosť, možno našu takú sebaistotu, keď príliš veľa rokov nám už bolo celkom dobre a mnohí prišli k tomu, prišli na to, že ani ťa tak veľmi nepotrebujú. Chceme sa obrátiť, Pane, k Tebe a chceme ťa prosiť o Tvoju milosť, o Tvoju pomoc, o Tvoje požehnanie. V mene Pána Ježiša Krista prosíme ťa, vypočuj nás. Amen. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje. Príď kráľovstvo Tvoje. Buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame viníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás od zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc, i sláva až na veky. Amen. A príjmime požehnanie. Pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý rozum ľudský, ten nech hájí srdcia aj mysle naše v Kristu Ježišovi, Pánovi našom. Amen. Bratia a sestry, vypočujte si oznamy. Služby Božie, verejné služby Božie sa nemôžu konať zatiaľ do 23. marca. Takže aj na budúci týždeň sa v našom cirkevnom zbore nebudú konať tie bežné podujatia. Ale tak ako počas tejto príležitosti, počas týždňa sa nahraje jedna večerná pôstna bohoslužba, ktorá by mala byť za bežných okolností. A potom takisto tá ďalšia nedeľa, štvrtá pôstna nedeľa, tiež bude nahratá formou takýchto videoslúžieb Božích. Toľko teda s oznamov, bratia a sestry. Teraz pokračujeme ďalšou piesňou. Budeme teraz spievať pieseň číslo 541. 541. Lord.
záver budeme stojac spievať pieseň číslo 253. 253. Zo mňa chráň.